Tu práve sedím s maskotom, s diskopsom, nachádzame sa v klube Space a za chvíľku ideme na stage, pretože tu máme koncert. Zdraví vás Rytmus a tu má Ego. A ešte raz diskopes. Som v Space, v Bučovicách, je tu so mnou DJ-ka Jessica a musím povedať, že pred chvíľou hrala iba v tangačoch. A to ste ešte nevideli. Takže príďte do Spaceu, pretože to, čo zažijete s Jessicou, nikde ide nezažijete. Yeah.